Dobrý večer. Vítam vás na podujatí mesiaca LGBTI histórie. Dnes budeme mať diskusiu o histórii teplého aktivizmu. Ja sa predstavím, som volám Roman Samotný, som jedným z koordinátorov mesiaca LGBTI histórie. No a tu nás s nami je Jana Jablonická-Zezulová, historička, aktivistka. My sme sa túto tému teplej histórie sme vlastne, to bolo také kľúčové podujatie celého dúhového roku, dvojročného projektu Dúhový rok. A my sme tak ako keby začali pátrať o tom, že kedy vlastne vznikol aktivizmus, lebo mali sme takú ako keby predstavu, že v tých 90. rokoch prišli prví teplí aktivisti, ktorí sa touto témou nejako začali zaoberať. A keďže cieľom mesiaca LGBTI histórie je práve venovať sa tej minulosti a pátrať viacej do minulosti, tak sme začali s historickým výskumom. Čo bol taký možno nejaký taký prvý popud, že sme začali skúmať tú históriu, tú teplú históriu a že sme sa pozreli aj ďalej ako do tých 90. rokov, keď sme mali pocit, že bol začiatok aktivizmu teplého. Takže dobrý večer. Ono to nebolo tak, že by sme nejako spustili historický výskum len preto, že sme sa rozhodli. My sme ten historický výskum mohli spustiť cez v podstate takú náhodu. Ako sa to častokrát deje, že sa niekde niečo objaví a tu tak nejak spolu komunikovali dve skutočnosti. Jedna bola, že českí kolegovia historici spustili výskum medzivojnového obdobia, ako sa tam vlastne začali aktivizovať prví ľudia. Dnes by sme ich určite nazvali aktivisti, ktorí používali taký termín, že osvetoví pracovníci. A čo je strašne podstatné úplne na začiatku povedať je, že homosexualita pred rokom 1961 bola v Československu trestná a v tom období, o ktorom tu budem dnes zväčša hovoriť ja, bola trestná, že sa mohla v podstate trestať až do odňatia slobody na 5 rokov ťažkého žalára. Takže v podstate títo prví aktivisti sa zaoberali tým úplne hlavným cieľom a to bolo otrestniť homosexualitu. To bolo pre nich úplne to najpodstatnejšie. Ale samozrejme, že hovorili aj o nejakých iných veciach, ako skvalitniť život teplých ľudí v Československu, ale tá dekriminalizácia to bola to taký ten hlavný cieľ. No a my sme samozrejme komunikovali s týmito českými historikmi, pozvali sme ich sem na naše diskusie, aby nám predstavili svoj výskum a oni nás upovedomili o tom, že aj tu v Bratislave žil človek, ktorý sa angažoval, ktorý písal do prvého teplého časopisu, ktorý vychádzal v 30. rokoch, volal sa Hlas sexuálnej menšiny. Tá obálka máte možnosť tam potom vidieť počas tej prezentácie, ako sa vám tu ukazuje na stene. A my sme netušili, že teda v Bratislave žil niekto taký v 30. rokoch a že sa niekto taký angažoval. A druhá skutočnosť, ktorá sa objavila, bolo to, že po smrti aktivistu z 90. rokov Mariana Vojteka jeho takéto dedičstvo aktivistické skončilo v Kvecentre. A takýmto spôsobom vlastne sa nám dostali do rúk denníky toho človeka, o ktorom nám tí českí historici rozprávali, že sa vlastne angažoval v Bratislave. Netušili sme, že existovali. Sú to také vlastne prvé, čo sme objavili, boli vlastne 4 zápisníky, ktoré sme teda postupne začali študovať a čítať. A tak sme postupne pomaly začali vlastne odhalovať ten Matiášov život a prácu. A tým sme vlastne aj zistili, že tie zápisníky, ktoré sme objavili, že nie sú vlastne všetky, ktoré Matiáš vlastne napísal, alebo ktoré, ale o tom už vlastne sa budeš predpokladám pýtať, že ako ďalej pokračoval vlastne ten výskum.
Čiže my sme v podstate pár rokov späť mali takú predstavu, že teplý aktivizmus sa začína v 10 rokov, Hanna Fábri, Vojtek, Požgaj, tieto mená. A zrazu sme sa dostali k nejakým denníkom, ktoré ukázali, že je tu nejaký oveľa rozsiahlejší aktivizmus, oveľa dlhší. Čo boli také nejaké tie prvé veci, že ste objavili v tých denníkoch, alebo čo bol taký prvý pocit, keď ste vôbec získali tie denníky a zistili, čo sa tu píše? Tie denníky, alebo teda jeden vlastne z tých zápisníkov je denník a tie ďalšie sú vlastne také, ja by som to nazvala, že zobrané spisy a všetky písal, všetky patrili človeku, ktorý sa volal Imrich Matiáš. Imrich Matiáš sa narodil vlastne ešte na konci 19. storočia a začal sa angažovať hneď tesne po prvej svetovej vojne ako veľmi mladý človek. A popudom alebo takouto motiváciou nevieme, čo bolo úplne presne. On sám v tých svojich denníkoch spomína, že mu počas prvej svetovej vojny zachránil život jeden rumunský dôstojník na fronte a tento rumunský dôstojník bol vlastne homosexuál a preto sa vlastne Matiáš začal angažovať. Matiáš sám tam nikde o sebe nespomenie, že bol vlastne tiež gay, ale z toho spôsobu, ako to píše, mne to bolo jasné, že aj sám Matiáš vlastne patril homosexuálnej menšine, že to bol vlastne ten hlavný dôvod, prečo sa angažoval. A potom mi to vlastne potvrdili aj ten ďalší výskum a tie stretnutia, ktoré som vlastne vďaka Matiášovi absolvovala. On celý život pracoval na Ústave sociálneho zabezpečenia tu v Bratislave, čo je v podstate v súčasnosti dnes sociálna poisťovňa. A na tú svoju dobu, v ktorej žil a v ktorej fungoval tie 30. roky, bol veľmi aktívny, s ničím sa netajil a angažoval sa dokonca takým spôsobom, že okrem toho, že publikoval, tak sa snažil získať na spoluprácu lekárov, právnikov a presvedčiť ich o tom, že homosexualita je prirodzená konštitučná vlastnosť človeka, s ktorou sa človek rodí a ktorú nemôžno trestať a preto ich žiadal, aby ako taký odborný hlas podporili vlastne to otrestnenie. Imrich Matiáš, čo všetkom spomína v tých denníkoch? Je to do istej miery autobiografické alebo skôr ako keby popisuje nejakú aktuálnu situáciu, ten dobový aktivizmus? Ono je úplne jasné, že on to písal s tým zámerom, že teraz niekto objaví a bude to čítať. Takým spôsobom je to písané, že veľa sa tam hlavne popisuje takéto aktivistické obdobie, spomína tam vlastne tie snahy o tú dekriminalizáciu v 30. rokoch, spomína tam potom neskôr po druhej svetovej vojne obdobie v 50. rokoch, kedy on sám aj spolu s inými kolegami posielal listy legislatívnej komisii Ministerstva spravodlivosti do Prahy a žiadal novelizáciu trestného zákona. Zachovali sa aj kópie vlastne tých listov na to ministerstvo. A čo je také dôležité alebo zaujímavé pre skúmanie života tej komunity, lebo my o nej veľa vieme z takého toho, že čo sa o nej píše v policajných archívoch, čo sa píše ako v nejakých právnych spisoch, alebo čo písali nejakí aktivisti, ale nevieme nič o tej komunite, o tých konkrétnych ľuďoch, o nejakej ich výpovede. A Matiáš mal kontakty samozrejme s bratislavskou komunitou, veľa sa stretávali a tak on spisoval vlastne aj také napríklad spovede alebo prípady ľudí, ktorí absolvovali tzv. Liečbu homosexuality tu v Bratislave na psychiatrickej klinike alebo vo Viedni a tam teda popisuje ich výpovede, ich život, alebo veľmi veľa pomáhal konkrétnym ľuďom, ktorí mali problémy so zákonom. Spisoval pre ne také ako keby také ako posudky, ktoré mali vypovedať či už na polícii alebo na súdoch. A keďže aj sám mal s tým bohaté skúsenosti, v 50. rokoch ho vypočúvali na mravnostnom oddelení polície, tak sám sa rozhodol spísať taký manuál pre ľudí z komunity, akým spôsobom majú postupovať, keď sa dostanú na políciu, alebo akým spôsobom majú postupovať, keď sa dostanú na súd. Čiže mnohé z tých zápiskov sú také dosť také smutné, také ponuré, ale potom sa tam nachádzajú aj také napríklad rady pre komunitu, že ako žiť šťastný život. A
to sú vlastne také cenné výpovede, pretože hovoria vlastne o tom, ako to vnímal človek, ako to vnímali tí jednotliví ľudia, on sa to snažil skutočne všetko zachytiť a podať akési svedectvo. Teraz tak napadá, nebolo to možno nebezpečné v tých 50 rokoch, keď si on takéto akože kroniku viedol aj o tej gejskej scéne v súvislosti s tým, že ho vypočúvali ešte, neviem, či mu prehľadávali byt, či ho nejako sledovali? Určite mu, neviem do akej miery, navštevovali ho na byte dosť často, to spomínal. Častokrát si ho to tam mapuje vlastne v tých denníkoch, že si ho vlastne začali pozývať na tú políciu pravidelne od februára 1948 až do polovice 60. rokov, dokonca aj po tom období, kedy už vlastne bola otrestnená homosexualita medzi dospelými. Ale to boli vlastne také tie častokrát 3, 4, 5 hodinové výsluchy, kedy sa snažili vlastne zistiť mená konkrétnych ľudí, mal udávať napríklad ľudí aj ako vyššie postavených, napríklad z komunistickej strany, to ich veľmi zaujímalo, konkrétne mal hovoriť, kto všetko je teplý, aby mali jednoducho informácie na ľudí. Nakoniec toto je aj známe, že vlastne ešte by si zisťovala informácie o ľuďoch, ako náhle mala k dispozícii aj takéto údaje, tak si mohla ďalej vedieť pracovať alebo v prípade ľudí cez to vydierať. Takže to boli pre nich veľmi cenné informácie. Matiáš, ja som hľadala na Ústave pamäti národa, či sa nachádzajú nejaké spisy alebo konkrétne, či on nejakým spôsobom s nimi spolupracoval. A tak ako aj sám píše v tých denníkoch, že s nimi nespolupracoval, tak sa tam vlastne údaje o jeho nejakej činnosti alebo spolupráci nenachádzajú. Nachádzajú sa tam žiaľ údaje o iných ľuďoch z jeho okolia, ktorí vlastne tam sú evidovaní ako spolupracovníci. Ale to aj sám Matiáš častokrát uvádzal, že tým ľuďom sa vyhrážali stratou práce, že to povedia rodičom, snažili sa ich nejakým spôsobom podplatiť alebo za nejakú ako finančnú odmenu alebo nejakú hmotnú odmenu proste získať na spoluprácu. Ale Matiáš aj sám udával, že ľudia v komunite vedeli o tých, ktorí vlastne udávali a snažili sa s nimi nejako nemať nejaký častý styk alebo sa rozprávať. A zažíval niečo takéto aj predtým, pred druhou svetovou vojnou a počas druhej svetovej vojny, alebo tento tlak štátnych orgánov nastal až po 48. Ten tlak štátnych orgánov, on sám písal, že počas toho medzivojnového obdobia v tej prvej Československej republike bolo možné nejako rozvíjať nejakú činnosť spolkovú a podobne. A určite nemal také problémy ako v 50. rokoch, že by ho vypočúvali, to tam nespomína. Skôr si myslím, že on mal tie roky, tie 30. roky, 20. 30. roky veľmi aktívne, navštevoval sa a dosť veľa spolupracoval s ľuďmi z Nemecka. To sú tak ako, keď sa povie Magnus Hirschfeld alebo Kurt Hiller, to sú vlastne také ako veľmi významné postavy toho nemeckého teplého hnutia, veľmi aktívny a Matiáš sa snažil vlastne nakontaktovať, on odoberal vlastne časopisy z Nemecka všetkých, snažil sa to všetko študovať, abonentom snáď všetkých nemeckých časopisov teplých, ktoré v tej dobe vychádzali. A s tým Kurtom Hillerom, ktorý bol vlastne takým významným takouto postavou toho teplého hnutia, tak s ním vlastne udržiaval korešpondenciu a komunikáciu v podstate viac ako 40 rokov a myslím, že ten Kurt Hiller mal na neho taký ako aj vplyv v zmysle, že si ho Matiáš veľmi vážil, že sa veľa inšpiroval vlastne jeho myšlenkami, ktoré sa potom snažil vlastne tu posúvať ďalším ľuďom. A to bolo také zaujímavé vlastne na tom výskume, lebo ja som mala vlastne k dispozícii len tie 4 zápisníky a nejaký výskum, ktorý urobili českí kolegovia a ďalšie informácie mi veľa chýbali. To bolo také ako fakt, že veľa kusov mozaiky, keď vám chýba,
tak ja som sa rozhodla, keďže som zistila, že v Nemecku existuje Kurt Hiller Gesellschaft, ako spoločnosť Kurta Hillera, tak som tam napísala z jednoduchého dôvodu: dobrý deň, ja viem, kto bol Kurt Hiller a teda spravujete jeho dedičstvo a tým pádom by ma zaujímalo, že za opýtanie sa nič neplatí, či náhodou neviete niečo o Imrichovi Matiášovi, pretože ten si vlastne s tým vašim Kurtom veľmi veľa písal. A následne prišla odpoveď, že samozrejme, že my máme 50 kópií listov, že chcete, my vám ich pošleme. Takže ja som sa vlastne dostala do takej súkromnej korešpondencie, tak to bolo až miestami také vojerské, ale o to zábavnejšie, detektívnejšie vlastne zistiť, skúmať vlastne ten Matiášov život aj po takej tej osobnej stránke, lebo samozrejme, že s Kurtom si písali aj také osobnejšie veci, takže som sa dozvedela, ako Matiáš, kto boli vlastne tí jeho najbližší ľudia z komunity, ako sa vlastne dvom tým ľuďom, ktorí zároveň boli Židia a zároveň gejovia, snažil zachrániť život počas druhej svetovej vojny, čo sa mu teda nepodarilo a obidva z tých jeho najbližších priateľov boli zavraždení v koncentračnom tábore. Matiáš sám mal jednu takú veľkú lásku, ktorá ale potom ten človek vlastne vstúpil do Hlinkovej slovenskej ľudovej strany a veľmi sa potom vlastne angažoval tak dosť fašisticky, takže Matiáš s ním vlastne zrušil akékoľvek kontakty. To vlastne spomína ďalej v tých listoch. No a keď už teda ako niečo skúmate a hlbšie sa ponárate vlastne do jeho života a tak ja som napísala zo pár článkov, pretože som cítila, že ten súčasný aktivizmus, kde sa nachádza, kde práve je, má isté paralely voči tomu, čo Matiáš vlastne zažíval niekedy v tej prvej polovici 20. storočia. A na základe vlastne tejto mediálnej prezentácie mne sa ozvali ľudia, jeden starší človek, ktorý mi vlastne zavolal s tým, že dobrý deň, že počul som, že píšete knihu o Matiášovi a že robíte výskum, ale ak ho chcete poriadne urobiť, tak zrejme vám chýbajú nejaké ďalšie diely. Takže vlastne cez neho sa mi podarilo dostať k ďalším zápisníkom, ktoré boli stratené, o ktorých som si myslela, že už neexistujú. Takže v súčasnosti vlastne to dielo sa postupne kompletizuje a už nám chýba vlastne z toho celého len jeden diel. Takže takto pred rokom si mala k dispozícii niekoľko častí tých denníkov, koľko to bolo? 4. Teraz ich máš? Teraz mám ďalšie 3, čiže 7 a už chýba vlastne len posledný. Plus máš tú korešpondenciu? Plus mám tú korešpondenciu a to sa vlastne ďalej odvíja, to sú ako fakt ako stopy v detektívke, takže už len teraz cesta ešte do archívov. A aký je rozdiel? Viem, že ty si spomínala, že on je pomerne taký vecný v tých denníkoch, že skôr ako keby kronikár nie je veľmi osobný a zrazu si sa dostala aj k tým listom, že objavila si nejaké rozdiely alebo objavila si niečo o jeho živote, čo ťa nejakým spôsobom prekvapilo, čo si nečakala, objavila si niečo oveľa osobnejšie? Ja som objavila nejaké také osobné línie alebo také tie až, ako som spomínala, že ja som sa v tom výskume už nemohla ďalej zastaviť a okrem pána, ktorý mi vlastne dal k dispozícii na výskum ďalšie zápisníky, tak sa mi ozvali jeho príbuzní. Takže to vlastne boli ľudia, jeho prasinovec a jeho manželka, ktorí Matiáša poznali osobne, ktorí sa s ním stretávali. A napríklad mi potvrdili takéto, že ja som ho vnímala ako veľmi distingovaného, elegantného pána na úrovni. A z toho spôsobu, akým píše, tak som si to potvrdzovala od nich, ktorí ho osobne poznali, či je to tak, a to mi teda potvrdili. Čo ma prekvapilo osobne bolo napríklad to, že oni mi spomínali, že vlastne niekedy na konci 40. rokov robila polícia záťah v Gröslingu v Kúpeloch, kde pochytali viacero ľudí z komunity a Matiáš bol medzi nimi. Takže to bolo pre mňa také, že nie, Matiáš nie, to tam nemohol byť. Ale ako
to už boli ako také vtipné veci, ale jednoducho tiež vlastne dokladajúce to, čo bolo vlastne pre komunitu bežné v tom období, že kde sa mohli zoznámiť ľudia spolu, kde sa mohli stretávať. Jasné, že to boli také tie miesta ako kúpele, ako proste nejaké také tie skryté, tajné proste zákutia, parky a podobne. A samozrejme, že keď skutočne polícia chcela niekomu znepríjemniť život a urobiť záťah, tak veľmi dobre vedela, na aké miesta má ísť. Čo ma prekvapilo, ale úplne najviac, tak to sa vrátim aj cez seba, cez tú takú aktivistickú pozíciu, že tie Matiášové slova, ono je to písané archaickou slovenčinou, takže miestami je to také ako, že sa človek pousmeje. Ale keby ste si to prepísali do tej súčasnej slovenčiny, tak mnohé tie Matiášové myšlienky sú použiteľné dnes. Spôsob, akým argumentuje, alebo ako sa snaží vlastne, spôsob, akým sa snaží presadzovať tie požiadavky, tie práva, tak si myslím, že ešte nie sú stále prekonané v súčasnej slovenskej spoločnosti. Čiže ako keby toto skúmanie má také dve línie. Na jednej strane obraz o komunite, o tom, ako žijú homosexuáli, a na druhej život Imricha Matiáša. Aký to bol podľa teba človek? Veľmi taký neústupčivý a v tom, čo robil, alebo v tom, čo sa snažil presadzovať, tvrdohlavý. Tomu mi potvrdili ľudia, ktorí ho osobne poznali. On už na sklonku svojho života, keď už bol starší, bol veľmi zatrpnutý z tej situácie, ktorá sa stala. Cítil sa taký osamotený, pretože väčšina ľudí z toho jeho komunitného života, tí jeho najbližší, zomreli. Takže on cítil, že tu ostáva taký ako dosť sám. On už vlastne v denníkoch píše niekedy v 60. rokoch, že cíti, že to je život vlastne, že to je rok jeho, že 100 roky jeho smrti a že vlastne odíde za tými svojimi blízkymi. Ale potom neskôr vlastne z iných listov alebo z korešpondencie som sa dopatrala k tomu, že Matiáš vlastne ukončí svoj život, teda ukončí ho on sám vo veku 76 rokov v roku 1974. A keď už som si myslela, že som konečne vyriešila vlastne tú záhadu, lebo to nebolo jasné, nebolo to objasnené vlastne z akých dôvodov on vlastne spácha 76-ročný človek samovraždu, tak som sa rozprávala vlastne s tými jeho príbuznými, s blízkymi, čo za tým bolo, či proste už nejaké celkové ako znechutenie životné alebo tak. A oni mi spomínali zdravotné dôvody, problémy so zrakom a také ako v zásade, že som čakala teda väčšiu záhadu. A keď som to spomínala tomu staršiemu človeku, ktorého teda nechcem menovať, lebo zatiaľ si to nepraje, z komunity, ktorý teda Matiáša poznal osobne ako veľmi mladý človek, tak ten mi povedal, že on sa domnieva, že mu vlastne niekto pomohol. Takže ja som sa zase dostala ako keby na začiatok, že už som si myslela, že tá záhada vlastne tej jeho samovraždy je vyriešená, ale spätne vlastne on mi to celé vyvrátil s tým, že mala by som ďalej skúmať alebo zisťovať. Neviem, či sa mi to vôbec podarí, lebo ako tam v nejakých archívnych alebo podobných záznamoch človek samozrejme v tomto smere nič nenájde a nemyslím si, že polícia nejakým spôsobom spochybňovala vlastne príčinu jeho smrti. Ty si spomínala, že bol zatrpknutý. Už na sklonku svojho života. Tých 30-40 rokov, keď píše tie listy, teda tých 30, tak to bol veľmi zábavný človek so zmyslom pre humor. A uvedomoval sa on ten akoby nejaký posun a pokrok, lebo bojovali za otrestanie homosexuality, čo sa v 61. vlastne podarilo. Akým spôsobom on toto vnímal? Bola to pre ňa možno nejaká dezilúzia, alebo vnímal nejaký pokrok aj v prístupe spoločnosti k homosexuálom? Pre každý aktivizmus v akomkoľvek štáte, v akomkoľvek období je typické, že ak tam ten aktivizmus je už nejakým spôsobom zakorenený, tak sa vytvárajú vždy nejaké línie. Tak ako
umiernené, alebo možno také tie, čo sa nazývajú, že radikálne. Nemám úplne rada takéto oddelovanie, ale Matiáš rozhodne vždy patril tým, ktorí videli za rok, keď to mám tak symbolicky povedať. Takže on o tom dni, ktorý aj z pamäti vlastne iných ľudí, ktoré napríklad skúmali pražskí kolegovia, že komunita veľmi privítala ten 61., keď vlastne tá dekriminalizácia padla, tak Matiáš ten deň hodnotí ako to bol záznam z 29.11.1961. Dnes ťažko osudový deň, konečne padol, teraz tam je nejaký prívlastok, ten horký, ten ťažký paragraf 241. A potom ďalej už to začne hodnotiť, že on to teda ako hodnotí pozitívne, že určite sa dosiahol veľký krok, ale len na 70%, pretože tam nebola vlastne zjednotená tá veková hranica, že heterosexuálny styk bol vlastne povolený od veku 15 rokov a homosexuálny, tam bola veková hranica stále 18 rokov. To sa vlastne zrušilo až v roku 1990. Takže on to hodnotí tak ako dosť kriticky, že dokým si nenaštuduje vlastne celý zákon a podobne, tak k tomu nebude ako príjmať nejaké komentáre a potom vlastne neskôr o 3 dní je tam zápis, že mohlo to byť aj lepšie. Ako hovoríš, že on teda pomerne vizionár a mal nejakú predstavu o lepšej spoločnosti, ale ako sa mu však žilo v tom bezprostrednom okolí, aký kontakt mal so svojou vlastnou rodinou, mal niekoho, kto z tých blízkych toho nejakým spôsobom podporoval v tomto? Podľa slov jeho príbuzných ho podporovala alebo istým spôsobom, takže akceptovala jeho sestra, s ňou mal blízky vzťah. On, keď bol mladší, hovorím tam, v tých listoch spomína konkrétne len tú jednu lásku, tú takú tragickú, ktorú vlastne ako potom skončí ten človek v tej Hlinkovej Slovenskej ľudovej strane. Ale aj z takých tých fotografií jedna tu je vlastne z kúpeľov v Ľubochni. Ja si myslím, že to obdobie v tom medzivojnové, tým, že on bol finančne veľmi dobre zabezpečený, jeho byt inak vyzeral pre veľmi ako honosne, až tak vzhľadom na to, že v Matiášovskej tej rodovej línii, že sú vlastne ako nejaké korene, nepovedala by som, že šlachtické, ale akože ako určite zemanské. Matyáš si vraj veľmi na to potrpel, on mal veľmi dobrý vkus a vždy bol veľmi dobre oblečený a navoňaný a taký ako bon vivant. No, navštevoval tu tie bratislavské kaviarne aj s tou svojou skupinou tých priateľov. On si dokonca veľmi že vyberal, teda ako s kým sa bude ako stretávať a s kým sa... Až to boli ľudia z takých tých... nepovedala som, že aristokracia, ale akože istým spôsobom vlastne sa tam nachádzali aj takíto ľudia. To mám vlastne tiež priamo slov toho človeka, ktorý ho vlastne osobne poznal a ktorému Matyáš aj vlastne odovzdal tie denníky a on si uvedomoval, že aby sa aspoň niečo z toho zachovalo, tak on tú detektívku už dopredu sám pripravil, pretože on ich vlastne odovzdával takým spôsobom, že to rozdelil a že každému vlastne dal niečo, niekomu dal knihu. To som sa vlastne tiež dozvedela, že sa niekde v tom dedičstve nachádzalo aj 150 stránové dielo, ktoré spísal a potom tiež pátram. Ja som si vlastne ešte pred tým, ako sa ku mne dostali ďalšie tie zápisníky, už myslela, že to už je na dobro stratené, ale odkedy vlastne mi tak postupne prichádzajú do ruky ďalšie veci, tak teraz už verím, že ešte ďalšie sa nejaké nájdú. A vlastne tí príbuzní mi povedali, že by mali mať niekde v pivnici alebo v garáži ten písací stroj, na ktorom to všetko písal, takže mi dovolili aspoň si ho prísť odfotiť. A v akom kontakte on bol počas svojho života so svojou biologickou rodinou? Ty si pomerala tú sestru, ale bol to nejaký blízky dôverný vzťah, alebo boli si skôr cudzí? A čo ostatná rodina? Oni pochádzali z
niekde zo stredného Slovenska. Nevedia mi tá rodina presne udať, lebo aj pre nich je to už také, že dokonca ja som im prezradila viac o Matiášovi, než vedeli oni. O niektorých veciach si dokonca mysleli, že sú to také tie mýty, ktoré sa už ako keby tradujú v ich rodine, a až ja som im potvrdila akože niektoré informácie. Oni si kúpili vlastne so sestrou byt, alebo respektíve taký obrovský veľký dom počas toho komunistického obdobia. Potom museli aj uvoľniť niektoré tie časti a sprostredkovať ako ďalším rodinám, ktoré to potom bývali za nejaký mesačný poplatok 30 korún, ako tam normálne ako nasačkovali ďalšie rodiny. S touto sestrou mal určite veľmi dobrý vzťah, to spomína častokrát aj v korešpondencii, aj sa o ňu staral až do konca jej života, do roku 1968, kedy ona ťažko chorá zomrela. A hovorím, k nemu prichádzali, to spomína vlastne ten Prasinovec, k nemu prichádzali ľudia z komunity, častokrát Prasinovec sa posielal, aby šiel kúpiť nejaké víno alebo niečo. A tá ďalšia rodina, napríklad, ja neviem, manžel tej jeho sestry a tak ďalej, tí ho nemali radi, nemali ho radi aj kvôli tým vlastne aktivitám, a to sa snažili aj strániť, aby Matiášovi nepúšťali deti, hlavne synov. Takže to aj ten Prasinovec sám spomínal, že to vnímal ako veľmi také nedôstojné a také dosť ako smutné, lebo že mal s ním veľmi dobrý vzťah. Dokonca spomínal tento Prasinovec, že keď bol na vojne v Prahe a nemal peniaze, tak respektíve ako tak žil, tak ako proste, že si nemohol veľa vyskakovať, tak sa mu párkrát stalo, že navštívili vlastne ľudia z tej pražskej komunity s tým, že strýko Matiáš vám posiela peniaze, ale ten Prasinovec spomínal, že mal niekedy pocit, ako keby mu tí ľudia to dávali z vlastného, že to vlastne ani ten Matiáš neposielal, len že ho proste tak ako mali v úcte alebo poznali a tak. Matiáš navštevoval Prahu, veľa navštevoval Karlové Vary a tak ďalej, ako kúpela, a to tam chodila aj zo zdravotných dôvodov, ale aj z iných dôvodov. Takže mal on skôr takú ako keby kejskú rodinu? Alebo mal nejaký okruh veľmi blízkych priateľov, s ktorými mu ako keby suplovali tú rodinu? Hej, oni to nazývali slovom, že kmeň. Ale hovorím, on píše taký ten jeden trpký, smutný list v roku 1946 práve tomu Nemcovi Kurtovi Hillerovi a spomína mu vlastne, ktorí z nich neprežili vojnu. A na to moje odpovedá Kurt Hiller, ako, že to veľmi ako trpko ľutuje a že mu je to veľmi ľúto, že sa to stalo a že si spomína na tých ľudí ako na veľmi blízkych, lebo hovorím, že aj ten Kurt Hiller prichádzal často na Slovensko a trávili spolu čas, napríklad, ja neviem, dovolenka 3 týždne v tej Ľubokni, hej, Čiže pre ňu také v podstate najkrajšie obdobie bolo pred druhou svetovou vojnou. Určite. A súvisí to teda, myslíš, že s jeho vekom, so spoločenskou situáciou, alebo čím to je? V tých denníkoch, ako to spomína, alebo ako to hodnotí celé to obdobie, tak on bol niekedy voči komunite veľmi vyčítaný, že sa neangažovala, lebo že práve Československá republika priniesla veľkú šancu a možnosti angažovať sa. Takže tak aj nabádal ako ľudí, že teraz je to najlepšie obdobie. V tých 50. rokoch už to hodnotí takým tým spôsobom, že toto všetko už skončilo, vymazalo sa, a spolu s tým Kurtom Hillerom vlastne píšu, že tomu fašizmu sa vlastne podarilo zničiť 20 rokov úsilia, na ktoré by sa to dalo nadviazať, ale bohužiaľ konštatuje Matiáš v tom liste, že musia začať vlastne odznova. Ale napriek tomu ešte v tom období bol taký optimistický, lebo tam cituje snad jednu z najvýznamnejších postav toho nemeckého teplého hnutia, Magnusa Hirschfelda, že on verí, cíti, že aj v týchto otázkach, on to nazýva, že v tých našich otázkach opäť raz príde svetlo, a ubezpečoval toho Kurta Hillera, že neboj sa, aj do Nemecka.
viem, že také ako keby slepé miesto, také hluché miesto bolo práve obdobie druhej svetovej vojny. V tých vlastne pôvodných záznamoch, tých prvých denníkov, čo sa našli, nič o tom nie je. Vieme niečo viac za tú dobu, za ten rok o tom, čo sa s ním dialo počas druhej svetovej vojny? On to obdobie už len spätne komentuje a je dosť jasné, že počas toho obdobia zrejme ako nemal šancu sa angažovať, ani sa neangažoval. Zo slov jeho príbuzných, oni ho prosili, aby v tom období nejak bol ticho a vzhľadom na to, že sa snažil aj pomôcť vlastne tým židovským kamarátom, jednoho ukrýval u seba doma, tak si nemyslím, že nejako sa chcel verejne dávať nejako do povedomia alebo tak. Čiže ale hovorím, to je niečo, čo treba ďalej skúmať. Ja som často dostávala otázky na také, že či sa niektorým ľuďom, ktorí boli homosexuálnej orientácie, stalo to isté, čo ľuďom v Nemecku, že na základe paragrafu 175 a teda tých nacistických čistiek sa dostali do koncentračných táborov. Také údaje zatiaľ my zo Slovenska nemáme a nevieme, že by sa také stalo, že by teda niekto kvôli homosexuálnej orientácii bol odlichovaný do koncentračného tábora. Aj tým vlastne jeho priateľom, tým známym, blízkym sa to vlastne stalo z dôvodu židovského pôvodu. Malo nejakých ako keby kolegov, spolupracovníkov, ktorí nejakým spôsobom pokračovali v jeho práci, alebo jeho ako keby smrťou a odchodom z toho aktivizmu sa končí nejaká etapa teplého aktivizmu? Ja ho nazývam takým, že to bol taký bratislavský Don Quichotte, že on bol taký v tom sám. Ale potom som vlastne neskôr v rámci tej korešpondencie zistila, že z tých jeho bratislavských kolegov tu boli aj ďalší, nejakí dvaja, traja, ktorí sa ktorí sa angažovali spolu s ním a ktorí mu boli iste oporou. Neviem, či bol niekto z nich až tak skutočne ako zakusnutý do tej osvetovej práce, tak ako bol Matiáš, ale určite to nemôžem ako povedať, že s najväčšou pravdepodobnosťou nie, lebo možno sa ešte objavia nejaké ďalšie spisy alebo nejaké ďalšie informácie zistím, takže sú tam nejaké ako mená ľudí a budem vlastne o nich budem ich spomínať v knihe, ktorú plánujeme potom vydať. Všetko, čo sme vlastne doteraz počas toho dvojročného, trojročného výskumu zistili o Matiášovi a v tom kontexte, tak sa budeme snažiť odprezentovať v publikácii, ktorá by mala byť na neskorú jeseň. Aké bolo stretnutie s jeho príbuznými? Bolo to na začiatku, ja som sa bála, lebo ja som nevedela, čo budú presne odo mňa chcieť, alebo aký svoj postoj majú k homosexualite, ale počas toho rozhovoru, ako mi najskôr odpovedali tak na otázky a bolo to také očakávanie sa, tak sme sa nakoniec, vlastne to bolo v období pred referendum, tak my sme sa dostali v rámci tých debát až k referendu a oni vraveli, že vlastne keď si čítali tie nenávistné veci, či už na internete alebo v tlači, tak si vždy spomenú na toho svojho strýka a tak boli takí jednoznačne, že ma ubezpečovali vlastne na konci toho stretnutia, že nech sa nebojím, oni na to referendum určite nepôjdu a budú vyzývať ďalších ľudí, aby nešli. Takže to bolo také milé. A s dcerou toho Prasinovca ja som potom vlastne nadviazala taký užší vzťah. Tam sme sa stretli vlastne viackrát a celkovo sme si tak ako sadli v tých myšlienkách a tak ďalej. A on ma neskutočne podporuje v tom, aby nejakým spôsobom to dielo toho jej strýka ostalo niekde zachytené, aby nezostalo zabudnuté. Len úplne nadšená vlastne z toho, ako sa ten výskum darí. Takže ja pevne dúfam, že niekedy nám aj verejne príde povedať, ako to má, ako to cíti. Ja tu vidím, že Andrej Kurus prišiel sem, lebo na základe tohto historického výskumu vznikla aj divadelná hra, ktorá bude o 8. Hra sa volá Laboratórium sexuality a Andrej.
autor hry hrá práve Imricha Matiáša, tak skús možno povedať, že aké to je byť Imrichom Matiášom. Je to celkom inšpiratívne a nie úplne ľahké, lebo v podstate v tých svojich denníkov on bol celý čas taký zanietený, do boja za tú spravodlivosť, za otrestnenie homosexuality a z tých denníkov, ktoré boli vtedy k dispozícii, sa ťažko dalo nejak úplne vytušiť, že aký je teda taký skutočný človek, keď je vo svojom nejakom prirodzenom okolí, takže táto oduševnenosť sa asi odrazila aj v tej mojej postave, ale myslím si, že práve tá oduševnenosť a zanietenie je takou základnou črtou aktivistov alebo ľudí, ktorí jednoducho riešia ľudské práva, tá zapálenosť. Takže to je vlastne spoločné aj tej minulosti, ale aj tej súčasnosti. Takže bol to pre mňa vlastne, a je to pre mňa taký zaujímavý pocit a také memento, taký nádych minulosti. A čo je teda oveľa horšie, že niektoré tie veci v minulosti sa nezmenili aj v súčasnosti. A to ma vlastne počas toho hrania vždy tak trápi a zahodí. Ďakujem. A pozývam vás teda na to predstavenie, ktoré bude o 8. Ja sa ešte vrátim k tomu, že teraz spomínali sme tú líniu Matiášovho života. A mňa by teraz zaujímali možno nejaké všeobecné veci o komunite. Existoval nejaký pred druhou svetovou vojnou nejaký akože čolá gejská scéna, nejaké akože kaviárne, mali akože geovia nejakú možnosť sa stretávať, spoznávať. Existovalo niečo také? To je stále ako súčasťou výskumu, že neviem ti to úplne presne povedať, len z takých tých zmienok, keď to spomína, že ja viem o kaviarniach v Carltone, viem o Luxorke, viem o Grandke, kde proste vždy mali svoj box a kde už sa proste ako stretávali konkrétne ako ľudia. Z toho, čo fungovalo aj po druhej svetovej vojne, si myslím, že väčšina ľudí sa poznali tak akože uzavreto a pokiaľ aj niekoho ďalšieho prijali do komunity alebo teda k sebe ako v zmysle do tej ušej komunity, tak to musel byť človek, ktorý bol na niekoho odporúčania alebo že ho poznali, lebo ten strach z tej polície a z toho tých zbytočných problémov tam bol veľký a ani sa nečudujem, lebo tak ako problémy v práci a s rodinou a podobne, mnohí sa prišli študovať, hej, a nepotrebovali, aby niekto potom písal ich rodičom a tak ďalej. A nehovoriac o nejakých finančných pokutách, ktoré tu vlastne Matiáš spomínal mnohých svojich známych, alebo ako hrozba tej väzby, alebo strata práce, to boli také veci, že to je jedna vec. Druhá vec, že ako bohužiaľ nám sa vlastne stalo to, že ešte v 90. rokoch by sa nám podarilo vlastne zachytiť tých ľudí, ktorí mali čuli taký ten mladický život v tých 30. rokoch a bohužiaľ mnohí z týchto ľudí už nie sú medzi nami, že nepodarilo sa ako napríklad tak ako v Prahe, v tom projekte Teplá Praha zmapovať tie podniky po Bratislave, ale myslím, že ako určite na 100% neverím tomu, že nie sa komunita stretávala, tak sa stretávala vo Viedni, stretávala sa v Budapešti, stretávala sa v Prahe, určite sa stretávali. Ten z pamätníkov mi spomína Korzo a on spomína aj, že keď sa dohodli ako konkrétni ľudia, tak sa ich tam vedelo stretnúť niekoľko desiatok a potom vlastne išli na nejaké miesta. Spomínam napríklad ľudí, že v Carltone mali svojho čašníka, ten bol náš. On nám tam vytvoril také miesto, kde sme si ako sadli a boli oddelení od takých tých, ako to povedala, že tých proste väčšinových. My sme tam mali takéto svoje a boli tam nejakí takí ako zvedavci, ktorí sa zaujímali, že prečo je tam nejaká skupina, tak proste jednoducho tam bolo len označené, že uzavretá spoločnosť a bodka. A to, čo sa pýtaš ty, ako vzhľadom na to aj, že organizuješ vlastne party, akože, že či vlastne ako niekde ľudia chodili tancovať, alebo na báli, alebo podobne, to je zatiaľ zmapované veľmi dobre v Prahe,
páry, dokonca také, že masky, že ľudia dostávali ceny a tak ďalej. Neviem o takých v Bratislave, ale tiež by som sa nečudovala vzhľadom na počet slovenských študentov a Slovákov v Prahe, že niečo obdobné fungovalo potom to aj v Bratislave. Prežili, alebo sú možno nejaké zmienky o nejakom živote počas druhej svetovej vojny alebo po druhej svetovej vojne, že existovali nejaké akože miesta, kde sa stretávali gejovia a lesby, alebo je to podobné ako pred tou druhou svetovou vojnou? Lesbický život celkovo ako je v týchto materiáloch horšie spracovaný, respektíve nie sú o ňom také údaje. To je inak celkovo bežné v tej teplej histórii, keď som si pozerala tú Nemecku aj Česku, že sú dobre zmapované také tie teplé podniky, ale ako mužské, alebo proste potom tie fakt miesta, ktoré som spomínala, ako verejné parky, verejné záchody, kúpele, jednoducho takéto miesta, kde sa stretávali muži. A o lesbách napríklad sa vedelo, ale opäť to mám také informácie z Prahy. A Matiáš tu vlastne spomína jeden, že ženy sa skôr stretávali tak súkromne. Ešte menej verejne než gejovia, a to ako na rôznych bytoch, takzvaných salónoch. Ale napríklad už, ja neviem, z tých 50 60 rokov sú známe takéto salóny a také tie byty, kde sa stretávali aj gejovia. A hovorím, to boli také uzavretejšie komunity, kde si sa ako, trebárs, keď si prišla do Bratislavy študovať, tak si sa mal šancu dostať iba pokiaľ si niekoho odtiaľ spoznal, tomu človeku si sa zapáčil a ten ťa vlastne odporúčil, že aj ty to tam môžeš navštevovať. Ale v zásade si snažili ako človeka nejakým spôsobom ako zistiť, aby sa tým neinfiltroval niekto, kto spolupracuje s políciou. Objavila som možno nejaké zmienky o nejakom páre, ktorý bol ako výrazne gay-friendly, možno neskôr 50, 60, 70 roky v Bratislave na Slovensku, či? To nie je bohužiaľ, zatiaľ nie. Dobre. Z mojej strany to je všetko. Ja som sa spýtal všetko, čo som sa chcel spýtať, takže ak máte vy nejaké otázky a chceli by ste sa spýtať, tento mikrofón je nejako... Máte nejaké otázky, niečo vás zaujíma o Matiášovi? Áno, nie? Ja sa spýtať, že vlastne do tých denníkov a zápisníkov, aké archívne materiály, tak povedal som oficiálne, ste študovali z ktorých fondov, ste vykonali v tej práci, kde sa dajú nájsť vlastne relevantné zmienky. Nie, to som spomínala práve, že cesta do archívov ma čaká, ak sa k nej dopracujem. Ja som si vlastne dal tak ten prvý cieľ, že spracujem vlastne tieto súkromné materiály súkromnej povahy a potom neskôr sa chcem pustiť vlastne akože do výskumu, ktorý bude zložitejší, lebo je problematické, že kde presne hľadať. Vďaka Matiášovi máme tam zachované také, že odpisy, čísla rôznych spisov, kedy v 50. rokoch súdili 18 homosexuálov, tak nazýva, že aféra 18 homosexuálov. A to sú všetko veci, ktoré sa priznám, že ja som zatiaľ nie, že nechávala bokom, ale snažila som sa najskôr nejako centrovať na toho Matiáša a všetky tie veci, ktoré sa týkajú vlastne jeho života, jeho osvetovej práce a tak ďalej. A táto cesta do archívu, že kde presne hľadať, to ešte bude zaujímavé, lebo ako priznám sa, že z tej komunikácie s tými českými kolegami, keď som sa rozprávala, na mnohé veci prišlo len také, že náhodne, že keď si zadali vlastne ako tej archivárke, že čo presne hľadajú, tak doniesla ako niekoľko krabíc, že skúste pohľadať. Ale tiež ich mrzí, že vlastne väčšina informácií, ku ktorým sa dostanú, sú policajné spisy. Mne ešte napadlo, lebo časopis Hlas sexuálnej menšiny, že bolo niečo obdobné aj počas komunizmu? To nie, vôbec ani takéto nevydávali. Ani nebola akože nejak šanca.
to je vlastne ešte ďalší ten zdroj, že Matiáš písal, takže niekoľko čísel tie, ktoré sa podarilo zachovať a ktoré neukradli, bohužiaľ tam chýbajú 2 ročníky toho hlasu, ktoré tam boli evidované, ale keď sa tam historik Jan Seidl dostal, tak zistil, že ich niekto ukradol. Takže tam sa vlastne ešte nachádzajú také ako Matiášové články a bolo vidieť, že on v tých článkoch rád sa venoval histórii, rád tam mapoval také, poznáme to akože zoznamy homosexuálov. To bola aj úplne bežná stratégia v tom období a nakoniec ešte aj v 90. rokoch, že spracovať a nejak približiť verejnosti všetkých tých také tie historické osobnosti, maliarov, spisovateľov, politikov, básnikov, umelcov, ktorí boli homosexuálnej orientácie, aby ako ľudia videli, že všetci títo, čo nejakým spôsobom prispeli vlastne ako k pokroku a vlastne k nejakým ako kultúrnym výdobytkom, tak ako, že malo mať taký, alebo teda to malo taký emancipačný náboj. A potom tam veľa spisoval skutočne, alebo vec snažil celý čas ako písať také vyzývajúce, také argumentačné články, prečo homosexualita nie je choroba, prečo ju treba otrestniť a aký to má nedozierny vplyv na ľudí, na ich životy a že to častokrát končí samovraždou. Ty si spomínala, že vlastne bol v kontakte s psychiatrami, psychológmi, ktorí sa tej téme venovali. Bolo potom možno aj na sklonku života s nimi v kontakte, boli možno nejakí odborníci, lekári, ktorí sa špecializovali na túto tému, alebo? To je vlastne jedna z takých tých tém, ktorá je otvorená vlastne na výskum, že historik Jan Seidl sa snažil vlastne zistiť, a to mal veľký problém vlastne v archívoch, čo bolo tým popudom, že v roku 1961 došlo vlastne k otrestneniu. On si jednak ako dlho, respektíve je tam jedna z tých takých línii, keď sa domnievame, že to malo asi taký ako veľký vplyv na tých legislatívcov, boli odborné posudky Československého sexuologického ústavu, ktorý bol svojou odbornosťou na vysokej úrovni, skutočne ako prečil psychiatrov, predsa tí sexuológovia boli v týchto otázkach ďalej. Tam bol jeden lekár, ktorý v 50. rokoch robil dobrovoľné pokusy na ľuďoch, ktorí sa teda mu prihlásili do výskumu liečiť homosexualitu, čo sa samozrejme ako nezadarilo. A tento doktor Kurt Freund potom vlastne spísal také dielo Homosexualita muža, kde teda vysvetľuje, že homosexualita nepredstavuje nebezpečenstvo pre spoločnosť a oni vlastne spísali taký ten posudok v rámci sexuologického ústavu alebo na sexuologickej konferencii, kde teda medzi inými vecami alebo problémami, ktoré riešili, kde teda argumentovali, že tá kriminalizácia skutočne ako neplní ten žiadny spoločenský účel. Ale priama linka sa doteraz presne nevie, že ako, čo tam bol ten popud a ešte sa tam nachádzajú alebo sú tam k dispozícii aj ďalšie ako hypotézy, čo malo vplyv vlastne na vtedajších komunistických politikov a pevne dúfam teda, že sa im podarí tým českým historikom to nejakým spôsobom vypátrať. Mohol mať na nich vplyv to, že boli niektorí z nich sami homosexuáli? Hej, no tam sa vlastne ten výskum momentálne nachádza, že sa blízko vlastne že sa tam vlastne nachádzal človek homosexuálnej orientácie, ktorý ale ako to je skutočne momentálne len tak ako veľmi hypotetické, a keď vlastne ten historik Seidl, ktorého som už spomínala, pracuje vlastne aj s touto hypotézou a snaží sa to zistiť. Keď sa to snažil zistiť v archívoch, tak samozrejme, že také údaje sa tam nenachádzajú a bohužiaľ sa ani moc mu nepodarilo preúskať vlastne materiálmi z toho obdobia konca 50. začiatku 60. rokov, vzhľadom na to, že tam Prahu, jak postihli vlastne povodne, tak niektoré z tých vlastne archívov
skončili zmrazené a tak ďalej. Čiže ako niektorým spisom, ktorý by sa potreboval dostať, sa v čase písania tej svojej knižky a práce nedostal. To by som ja chcela dať do pozornosti, že ak by ste si niekto chceli prečítať vlastne ako celý ten československý kontext, ale aj nemecký kontext, tak odporúčam veľmi knihu Jana Seidla Od žaláře k oltáři, čo sú vlastne také dejiny emancipácie homosexuálky v Československu od konca 19. storočia až po vlastne tam zachytil prvý pražský Pride. Čo je podľa teba hlavný prínos historického výskumu pre komunitu, pre spoločnosť? Ja sa domnievam, že tá kontinuita, to budovanie tej kontinuity, ktoré je veľmi dôležité. Viem, že to znie teraz tak abstraktne, ale pri práci s mladými ľuďmi, keď som sa rozprávala o Matiášovi s mladými ľuďmi, ktorí sú geovia a lesby, tak som mala pocit, že, alebo aj sami mi to potvrdili mnohí z nich, že ten príbeh ich veľmi zaujal a veľmi tak ako nejak vnútorne podporil, že dokonca na začiatku tomu príbehu nechceli ako keby ani veriť, že tu existoval nejaký človek dávno v minulosti, niekto, kto sa vlastne angažoval a že v tom čase sa snažil vlastne bojovať za práva neviditeľných ľudí. Jednako sa domnievam, že ten slovenský aktivizmus častokrát vlastne trpel na také, každá tá skupina, ktorá sa začala angažovať, si vždy o sebe myslí, že je prvá vo svojom úsilí. My sa niekedy tak smejeme, že niekto začne dať prvý časopis, niekto robí prvú, ja neviem, tepláren a tak ďalej, že každý sa cíti v tom svojom úsilí ako keby prvý. A ja si skôr myslím, že keď vieme o nejakých našich predchodcoch, že keď vieme o ľuďoch, ktorí sa rovnako angažovali a pozrieme sa na to ich úsilie, tak aj vidíme, že aj nastal nejaký posun. Že napriek tomu, ako to Andrej spomínal, ja s tým súhlasím, že veľa vecí sa ešte nezmenilo. Keď si budete mať možnosť vlastne čítať ten Matiášov príbeh, tak predsa len za tých 50 rokov nejakým spôsobom sa tá spoločnosť posúva dopredu. A podľa môjho názoru, ako, aj keď sme si tu počas referenda zažili zaujímavé veci, domnievam sa, že proste jednoducho ten vývoj je nezastaviteľný a že bude smerovať k tomu, že LGBTI minorita získa také práva spoločnosti, akými disponuje majorita. A ten Matiášov príbeh to vlastne ukazuje. Napriek tomu, že je tam veľa bolestí, že je tam strach, že je tam veľa ponurosti a depresie, aj tak si myslím, že na konci toho celého je tam proste v tom tuneli to svetlo. Skvelá bodka na záver. Dobre, super. Jana Jablonická-Zezulová a jej historický výskum o Jurikovi Matiášovi bude to aj naďalej, takže keď sa budete s ňou osobne chcieť porozprávať a klásť otázky, tak je tu k dispozícii. Ja vás ešte chcem pozvať na divadelné predstavenie Laboratórium sexuality, ktoré je o 8:00, aj na ďalšie podujatie v rámci mesiaca LGBTI histórie. V piatok divadelná prípojenie v štúdiu 12 a na budúci týždeň v útorok najbližšie podujatie diskusia rodiny, ktoré neberieme vážne v Kancetunaj. Ďakujem veľmi pekne.